Pretože dnes, priatelia, si ideme položiť jednu kľúčovú otázku, od ktorej závisí veľmi, veľmi veľa. A to je teda otázka našej identity, našej podstaty. Som teda stále len tým hriešnikom, alebo som svätým a v Božích očiach spravodlivým? To je otázka. A dneska sa spolu pustíme do štúdie niečoho, čo v mojom osobnom živote prinieslo obrovskú premenu, obrovskú slobodu a nazval by som to možno takým druhým obrátením. A ak trošku poznáte históriu, tak viete, že samotný Luther do sveta, v ktorom žil, kde všetko bolo o tom, koľko musí ako platiť, kde musí zaplatiť za svoje odpustky a odpustenie hriechov, v čase, kedy ľudia nemali Božie slovo, v čase, kedy sa slúžilo ľuďom v jazyku, ktorému nerozumeli, tak Luther čítal jeden list Rímanom alebo rímským a tam sa niekde zastavil v 3., 4., 5. kapitole a na základe toho začalo jedno obrovské hnutie, ktoré dnes poznáme ako reformácia. A ja sa dnes chcem s vami pozrieť aj do tejto reformnej myšlienky, že hoci som bol hriešnikom a ja veľkým hriešnikom, narodil som sa ako hriešný človek, celým srdcom verím tomu, že dnes, keď sa na mňa môj nebeský Otec pozerá, tak ma vidí ako ospravedlneného, spravodlivého pred ním skrze Krista. A teda taký podnázov našej dnešnej témy je hriešný v Adamovi a spravodlivý v Ježišovi. Hriešný v Adamovi, spravodlivý v Ježišovi. A ja sa modlím teraz za každého jedného z vás, aby Duch Svätý tak otvoril naše uši, oči nášho srdca, nášho ducha, aby sme mohli aj dnes vnímať a počuť toto slovo a byť oslobodený pravdou. Pravda a jej úmyslom nie je len ťa robiť nábožným človekom, ale zmyslom pravdy je oslobodiť ťa, vyslobodiť ťa. Ak dnes cítiš akékoľvek zajatie hriechu, strachu, náboženstva, verím, že aj dnešný večer bude kľúčový. Tak ako aj pred pár týždňami bolo nádherné vidieť, ako sa Duch Svätý dotýka ľudí, a ja sa modlím, aby dnes sa ťa dotýkal skrze svoje slovo. A teda ideme si prečítať text a poprosím zo pár dobrovoľníkov, keby ste spolu so mnou mohli čítať, keď by sme mali čas prečítať si celý list Rimanom. A to na to čas mať nebudeme, ale budeme spolu čítať, ak máš Božie slovo, a z listu Rimanom alebo rímsky 5. kapitolu od 11. verša až po 6. kapitolu, 4. verš, vrátane 4. Johnny, teba tu vidím na kamere, ak môžeš začať tú prvú časť. Takže ideme, ak to viete sledovať vo vašej Biblii, tak ideme čítať list rímským, 5. kapitola, 11. verša, až po 6. kapitolu, po 4. verš. OK, takže Rimanom 5. kapitola 11. verš. A nie len to, ale aj Bohom sa chválime skrze nášho Pána Ježiša Krista, skrze ktorého sme teraz dostali zmierenie. Adam a Kristus. A tak, cez jedného človeka vošiel do sveta hriech a cez hriech smrť. Tak to prešla smrť na všetkých ľudí, pretože všetci zhrešili. Hriech bol totiž vo svete už aj pred zákonom, ale ak nie je zákona, hriech sa neráta. Ale smrť vládla od Adama po Mojžiša aj nad tými, ktorí zhrešili iným spôsobom ako Adam. Adam je predobrazom toho, ktorý mal prísť. S darom milosti to však nie je tak, ako s priestupkom. Lebo ak pre priestupok jedného mnohí zomreli, oveľa viac sa v mnohých rozhojnila Božia milosť a dar z milosti jedného človeka, Ježiša Krista. A s týmto darom to nie je tak, ako s tým, čo prišlo skrze jedného, ktorý zhrešil. Súd viedol od jedného pádu k odsúdeniu.
ale dar milosti vedie od mnohých priestupkov k ospravedlneniu. Super, ďakujem Rasťo, keby si mohol 18. pokračovať. A prepáč, Rasťo, len sa odmutuj, ja som ťa asi zamutoval, lebo tam bol trošku... OK, ešte raz. Kým pre priestupok jedného zavládla smrť skrze toho jedného, o mnoho skôr tí, čo dostávajú hojnosť milosti a daru spravodlivosti, budú kráľovať v živote skrze jedného Ježiša Krista. A tak, ako previnenie jedného prinieslo odsúdenie všetkým ľuďom, tak aj spravodlivý skutok jedného priniesol ospravedlenie všetkých ľudí, teda život. Lebo ako neposlušnosťou jedného človeka sa mnohí stali hriešnikmi, tak aj poslušnosťou jedného sa mnohí stanú spravodlivými. Navyše k tomu pristúpil zákon, aby sa rozmohlo previnenie. Keď sa však rozmohol hriech, tam sa ešte väčšmi rozmohla milosť. Tak, aby tak, ako hriech začal vládnuť a vydol k smrti, ospravedlnením vládla milosť a viedla k večnému životu skrze Ježiša Krista nášho pána. Čo teda povieme? Máme zotrvať v hriechu, aby sa rozmnožila milosť? Určite nie. Mohli by sme my, ktorí sme hriechu zomreli, v ňom ešte žiť? Alebo neviete, že všetci, čo sme boli pokrstení v Krista Ježiša, boli sme pokrstení v jeho smrť? Krstom sme teda spolu s ním boli pochovaní v smrti, aby sme tak, ako bol slávou Otca vzkriesený z mŕtvych Kristus, aj my vstúpili na cestu nového života. Super, ďakujem. Ešte? Môže Ľubka pokračovať teraz? Jasne. Ak sme s ním zjednotení podobnosťou... A pardon, už sme prišli, tak vieš čo, ešte možno, a možno ešte teda tie dva verše. Som trošku dlhšie porcie naporcoval, tak nevidne na každého, ale ešte môžeme aspoň ten 5. až po 7. verš, dobre? Dobre. Ak sme s ním zjednotení podobnosťou jeho smrti, budeme s ním zjednotení aj vo vzkriesení. Veď vieme, že náš starý človek bol spolu s ním ukrižovaný, aby bolo zneškodnené telo hriechu, aby sme už viac neboli otrokmi hriechu. Lebo kto zomrel, stal sa slobodným od hriechu. Super, ďakujem krásne. Ľubka, to bol toto hutný steak. Krásny pokrm, list rímskym, aby ste rozumeli. My sme pred nejakým časom robili aj také celé štúdium tohto listu. Veľmi vám odporúčam, aby ste si ho spätne napočúvali. Ale len v skratke, to, čo doteraz... Pavol v tomto liste sa snaží vysvetliť a poukázať. Píše to do Ríma kresťanom, ktorí prijali Ježiša ako pohania. A tu zrazu prichádza určitá skupina zo Židov, ktorí poprvé pre Židov bolo radikálne to, že evanjelium bolo aj pre pohanov. Hej, preto Peter, kým nemal stretnutie a nevidel to zjavenie, tak oni ani nemohli uveriť tomu, že evanjelium ako dobrá správa patrí všetkým národom, nielen Židom. A teda tu vidíme, že Pavol píše tento list do Ríma, kde v tomto čase ešte nebol dovtedy. Hovorí o tom, že veľmi rád by tam išiel, ale vždy mu to bolo nejako zabránené. My vieme, že on sa tam neskôr dostal, lebo práve v Ríme zomiera. Zomiera za evanjelium. Ale teda píše to do kontextu, kde ľudia prijali Krista, ale potom prichádzali iní, nazvime ich možno legalistickí, náboženskí ľudia, ktorí spolu k Ježišovi sa snažia im ešte hovoriť, čo všetko musia robiť. Okrem toho, že si prijal Ježiša, potrebuješ ešte robiť také skutky, dať sa obrezať jedno s druhým a snažia sa ako keby ich znovu dať pod tú moc a silu zákona. Preto od prvej kapitoly Pavol poukazuje v prvom rade na to, čo je evanjelium. Hovorí, že evanjelium je radikálne dobrá správa.
Hej, doslova až príliš dobrá správa na to, aby jej človek uveril. Poukazuje na to, že bez Boha sme všetci stratení. Hej? Nie je to jedného spravodlivého pred ním. Bez Krista. V druhej kapitole a v tretej poukazuje na zmysel zákona. Hej? O čom je zákon? Prečo bol zákon daný? Zákon nebol daný preto, aby ťa spasil. My dnes vieme, že nikto z nás nemôže byť spasený a zachránený skrze skutky zákona. Zákon bol daný preto, aby ti nastavil zrkadlo na to, že bez spasiteľa, bez Krista si stratený. Dokonca Pavol o tom hovorí v 3. kapitole, že kým som nepoznal zákon, ani som nevedel, že hreším, ale ten zákon na jednej strane poukázal na môj hriech, poukázal na moju hriešnosť a na druhej strane dokonca ten hriech ešte aj vo mne oživil. Preto sa aj dnes hovorí, že zakázané ovocie chutí najlepšie. Hej? Keď niečo zakážeš, kým by som nepovedal svojmu synčekovi, a prosím, zamutujte sa, niekto, alebo Slavka, ak môžeš sa len, že keď niekto sa náhodne odmutuje, tak kým by som mu nepovedal, že tu dám do miestnosti moju novú gitaru, a kým by som nepovedal Dávidkovi, že nemôžeš sa jej dotýkať, nedotýkaj sa jej, tak možno by ju ani neriešil, ale v momente, keď poviem, že len sa jej nedotýkaj, dám určitý zákon, tak hádajte, nad čím bude môj syn celý čas rozmýšľať. A Pavol hovorí to isté. Zmyslom zákona nebolo ťa spasiť ani zachrániť. Nikto z nás nedokáže zákon naplňať. A to bolo jeho zmyslom poukázať na to, že ja ako človek nemám šancu žiť svätý život. Ja potrebujem spasiteľa, potrebujem záchrancu a o tom je Božia milosť. A to bolo potom teda v ďalších kapitolách, že nie som ospravedlený skrze zákon ani svoje skutky, ale z milosti vierou. Hej? Jedine vierou, jedine tým, že príjmem vierou tú milosť, ktorú mi Boh skrze Krista a jeho obeť na kríži ponúka. No a teraz ideme do toho ďalšieho a teda ja som to nazval, je to pre mňa absolútne kľúčové vyučovanie ohľadom tvojej a mojej identity a nášho právneho postavenia v očiach Božích. A teda nazval som to hriešný v Adamovi a spravodlivý v Ježišovi. A ak sa mi to podarí, tak by ste mali vidieť moje poznámky pekne za mnou. Posúvajú sa? Vidíte ich tam pekne? Ó, pozrite na to. Fú, to je technika, čo? Takže, ideme sa na to spolu pozrieť. A zo pár vecí, ktoré si chceme povedať. Tá prvá z nich je to, že skrze Adama sme sa stali, vidíte tam aj môj kurzor, vidíte tam aj moju šípku? Vidíte ju tam už, super, dobre, to je veľmi dôležité, aby ste krásne videli celý text. Takže skrze Adama sme sa stali hriešnými, hej? To asi všetci vieme, aj v Rimanom 5.12 je napísané, že preto, ako skrze jedného človeka hriech prišiel na svet a skrze hriech smrť. A tak smrť prišla na všetkých ľudí. Na tomto sa asi všetci zhodneme, že všetci sme sa stali hriešnými. Človek sa narodí ako hriešný. Nemusí spraviť ani žiaden zlý skutok, jednoducho, malé dieťa nemusíš ani učiť, čo to je klamať alebo byť sebecký. My sa jednoducho rodíme ako stratení, ako mŕtvi pre spravodlivosť, živí pre hriech a ako hriešní ľudia. Čo je ale veľmi dôležité si uvedomiť, že to neboli naše hriešné skutky, ktoré nás spravili hriešnými, ale bola to naša náklonosť ku hriechu. Naša hriešná prírodzenosť, ktorú sme po Adamovi zdedili. Chcem sa vás teda spýtať, či na to, aby si sa stal hriešným, si musel spraviť nejaký hriešný skutok. Koľký z vás si myslíte, koľký z vás ste zhrešili predtým, než ste sa narodili?
akože v brúšku si možno kopala mamičku, kopal si maminu, ale nemyslím si, že o tomto je tu hovorené, že by sa toto počítalo. Jednoducho, my sme sa narodili ako hriešní, nie preto, že sme zhrešili, ešte sme ani nemali ako, ale sme sa narodili s hriešnou podstatou, prirodzenosťou, ktorá sa stala našim dedičstvom po Adamovi. Alebo inak sa to hovorí ako dedičný hriech. To je ten prvý Adam. Ale potom, vďaka Bohu za druhého Adama, Ježiša Krista, pretože vložení našej viery do posledného Adama, Ježiša Krista, získavame jeho spravodlivú, svetú prirodzenosť. 1. Korinťanom 15, 45 a 49. A tu, kto nečítal, Evka Korňan, ak nám vieš toto prečítať, 1. Korinťanom 15, 45 a 49. Jeden nádherný text o tom, že sme získali spravodlivosť v Kristovi, v poslednom Adamovi. Tak je aj napísané. Prvý človek, Adam, stal sa živou bytosťou. Posledný Adam, oživujúcim duchom. Nie je však skôr duchovné, ale prirodzené, až potom duchovné. Prvý človek je zo zeme, pozemský, druhý človek je z neba. Aký je ten pozemský, taký sú aj ostatní pozemskí, a aký je ten nebeský, taký sú aj ostatní nebeskí. A ako sme niesli podobu toho pozemského, tak budeme niesť aj podobu toho nebeského. Wow. Aký je ten prvý človek? Z hliny zo zeme je telesný. Ten druhý je ten nebeský. A potom, Evi, prečítaj len ten posledný verš ešte raz, že taký, akými sme boli. Ako sme aj niesli podobu toho pozemského, tak budeme niesť aj podobu toho nebeského. Wow. Aký je ten pozemský, taký sú aj ostatní pozemskí. Aký je ten nebeský, taký sú aj ostatní nebeskí. Úžasné. Práve na toto sa Pavol snaží poukázať, že zatiaľ, čo som sa stal hriešným skrze prvého Adama, tak pri mojom obrátení sa, znovu zrodení, pri mojom pokání, keď zrazu môj duch sa znovu zrodil, začal žiť, tak vložením do viery, do tohto posledného Adama Ježiša Krista, získavame túto jeho podstatu, jeho spravodlivú, svetú prirodzenosť. Keď si sa teda narodil znova, tvoj duch sa stal pred Bohom okamžite spravodlivým. Nebolo to niečo, na čom si musel pracovať, nebol ti daný na základe tvojho výkonu. A tu sú texty, ktoré teraz nebudeme čítať, ja vám pošlem celé tieto poznámky. Môžete si to doštudovať potom, ale my dnes vieme a za toto mnohí ľudia horeli pri hranici, boli upalovaní, pretože hovorili, že to nie je z našich skutkov, ale je to z viery a je to z milosti. Je to z milosti skrze vieru a jedine skrze vieru v dokonalú úžasnú obeť, ktorú Ježiš spravil, kedy vymenil túto našu hriešnú prirodzenosť, ponúkol nám namiesto tejto našej hriešnej prirodzenosti, spravil nás novými stvoreniami, novým človekom, aby sme už nemuseli žiť telesne a telesne zmýšľajúc, ale aby sme mohli zmýšľať tak, ako on. A o tom hovorí 2. Korinťanom, 5. kapitola, že sme sa stali Božou spravodlivosťou. Nie skrze nás. Všetko, čo dnes budem hovoriť, prosím, počúvaj ma veľmi dobre. Nie je preto, že si myslím, že ja sám o sebe, alebo ty na to máš, aby si žil svätý život, alebo že ty sám o sebe, sama o sebe by si bol spravodlivý alebo spravodlivá bez Krista. Absolútne nie. Úplne stratený. Bez Krista žiadna šanca, ale v Kristovi už nie si viac hriešnikom, nie si viac otrokom hriechu, ale si otrokom milosti, stvorený vo svojom znovuzrodení pre spravodlivé skutky, ktoré Otec pre teba na každý deň pripravil. Prečo je to dôležité? Prečo je to smrteľne dôležité? Teda to, o čom hovoríme, je náš sklon k spravodlivosti od nášho znovu sa
narodenia. Nikto nemôže vidieť Boha, pokiaľ sa nenarodí znova. A ideme teraz k tomu, a to je Rimanom 5.17. Dar spravodlivosti prišiel skrze Pána Ježiša Krista. A o tom je Rimanom 5.17. A tu je napísané, že lebo ak pádom jedného smrť zavládla, tak tým skôr skrze toho jedného Ježiša Krista budú kráľovať v živote tí, čo došli hojnej milosti a daru spravodlivosti. Prvá vec, ktorú si povedzme, naša spravodlivosť nie je naša vlastná. Naše státie pred Bohom ako ospravedlnení nie je kvôli nám a nie je vďaka nám, ale je to dar. Dar spravodlivosti. A toto je radikálne, o tom je celá Božia milosť, je to jeho dar. Za A, ak to vidíte so mnou, spravodlivosť, z angličtiny je to ako keby righteousness, to be made righteous, byť učinený za spravodlivého. Hej? Hovorí ten right standing, alebo to správne postavenie pred Bohom. To, ako nás Boh vidí, ako sa nás pozerá, a práve pri našom znovu zrodení nás Boh prehlasuje v jeho očiach za spravodlivého a toto prichádza vierou. Nie je to o tom, ako sa cítiš. Prosím, viera nie je o tom, ako sa cítiš. Viera o tom, že sa spoláhnem na Božiu milosť, príjmem to vierou, že zrazu viem, že Boh sa už na mňa nehnevá. Ale keď sa na mňa pozerá, vidí ma skrze svojho syna Ježiša Krista, ako ospravedlneného, ako spravodlivého. Priatelia, neviem ako vy, ale to je tak dobrá správa. To je tak dobrá správa. Je to Boží dar. Nie je to zo skutkov, aby sa niekto chválil. Je to Boží dar. A jediná vec, ktorú môžeš preto spraviť, aby si do tejto milosti vstúpil, je prijať vierou to, čo pre teba Ježiš už urobil. A tu ak môžem poprosiť Peťka Kohutová, ak nám môžeš prečítať Rimanom 5, 18, 19. A dávajte pozor, lebo vyvolám potom aj ďalších, tak sledujte tie texty, aby ste boli potom pohotoví. Tak ako previnenie jedného prinieslo odsúdenie všetkým ľuďom, tak aj spravodlivý skutok jedného prinieslo ospravedlnenie všetkých ľudí, teda život. Lebo ako neposlušnosťou jedného človeka sa mnohí stali hriešnikmi, tak aj poslušnosťou jedného sa mnohí stanú spravodlivými. Wow. Tak ako sa neposlušnosťou jedného človeka, ale teda povedzme si, boli v tom dvaja, ale tí, ktorí reprezentovali nás ako ľudstvo na začiatku, sme sa stali hriešnými tak, aj skrze poslušnosť jedného človeka, posledného Adama, mnohí budú ospravedlení. A teraz veľmi kľúčové. Spýtam sa vás jednu otázku. Ak by si teraz mal mi odpovedať na to, a nechcem zapínať gallery view, ale keby si teraz úprimne ruku na srdce mal povedať, Vlado, ak sa ťa spýtam, teda máš na výber z dvoch možností. Prvá je to, že povieš, že ja som stále len hriešnik. Taký možno upgradenutý, ale stále som len hriešnikom, ktorý sa snaží žiť spravodlivý život. Hej, to je možnosť číslo A. Možnosť číslo B je to, ja som ospravedlnený, spravodlivý pred Bohom, hoci niekedy hreším. Hej. Koľko z vás by ste povedali, že sa viac cítite na tú jednotku? Hej. Ja som proste len hriešnik, ktorý sa snaží nejako žiť dobrý život. Môžete mi zamávať, nebojte sa, hrdo zamávajte, kľudne. Super, vidím tu viacerých. Koľko z vás by ste povedali, ale ja vás naozaj nechcem nachytať, ja vám chcem poukázať proces, v ktorom som aj ja sám bol, kedy som neustále si myslel, že Boh sa kochá akože v mojej pokore, keď mu stále hovorím len o tom, aký som ja strašne hriešný. A dnes viem, že Boh sa na to pozerá, hovorí, Vlado, kedy to konečne pochopíš, že ty si bol hriešný a stále v mnohom zlyhávaš, v mnohom padáš, si len milosťou nesený. Ale keď sa ja už na teba dnes pozerám, ja už ťa nenazývam hriešnikom, ja ťa nazývam Božou spravodlivosťou. Koľko z vás by ste boli za túto druhú možnosť? Teda bol som hriešnikom, ale dnes viem, že ospravedlnený z viery som spravodlivý pred Bohom, aj keď zhreším.
Ďakujem. Ďakujem za tie ruky. Prosím, Slavka, spočítajme si to. A teraz veľmi dôležitá vec. A prosím, chcem s tebou argumentovať na základe Božieho slova, nie na základe tvojej alebo moje emócie. Prvá vec, ak dokážeš prijať fakt, že si sa narodil ako hriešný, tak potom musíš vedieť prijať aj správu, že keď si sa narodil znovu, stal si sa skrze Krista spravodlivým. Inými slovami, ak to neboli tvoje skutky, ktoré ťa spravili hriešnými, ale bola to tvoja prirodzenosť, s ktorou si sa prvýkrát narodil, tak potom, prosím, zváž to, čo ti teraz hovorím a to, čo Pavol hovorí, že pri tvojom znovu zrodení, znovu si sa narodil znova z vody a z ducha a stal si sa v Božích očiach skrze Krista spravodlivým. Spravodlivosť pred Bohom nedokážeme získať našou snahou ani skutkami. Spravodlivosť pred Bohom je dar, ktorý môžeš aj dnes prijať z milosti skrze vieru. Prečo je to tak smrteľne dôležité? To, ako sa vidíš, ovplyvňuje to, ako konáš. To, ako sa vidíš, to, kým si, ovplyvňuje to, ako jednáš sám so sebou, ako pristupuješ k Bohu, ako pristupuješ k iným ľuďom. Ak som presvedčený o tom, že ja som vlastne, a teraz bez urážky, kohút, hej, som len kohút, alebo sliepočka, tak akokoľvek by som ti hovoril o tom, že si bol stvorený preto, aby si kráčal, žil ako Ježiš, aby si, tak ako Izaiáš 40 hovorí, lietal ako orol, neustával, neomdlieval, bol neustále poháňaný jeho svätým duchom, tak tvoj život a snaha byť lepším kresťanom bude tou najväčšou frustráciou tvojho života, akú si kedy zažil. Ak by som ti hovoril, že v podstate ty si len sliepočka alebo kohút, ty si len hriešník, ktorý sa snaží žiť lepší život, tak bolo by to isté, ako keby som povedal tomuto kohútikovi, že prosím, skús preletieť tento 30-metrový múr. Tak veľmi by sa snažil, ale pokiaľ žije s presvedčením toho, že ale ja som len kohút, ja som len sliepočka, tak z viery a z presvedčenia toho, kým je, bude len ďobať zrno zo zeme, pretože preto bola sliepka stvorená. Možno aj pre iné veci, aby kladla vajíčka a tak ďalej. Má mnoho iných skvelých atribútov, ktoré nebudem teraz rozoberať, ale pokiaľ rozmýšľam, že ja som len hriešnik, možno taký trošku upgradenutý, možno hriešnik, ktorý nechce byť hriešnikom, ale stále som len hriešnikom, tak z viery budem hrešiť, pretože verím tomu, že som hriešnik a z viery môžeš robiť len to, kým veríš, že si. Nemôžeš robiť to, čo neveríš, že nie si. Na druhej strane, ak vierou príjmem skrze Božiu milosť a obeť Ježiša Krista na kríži, že ale ja už nie som viac hriechu otrokom, ale ja som otrokom Božej milosti a spravodlivosti, tak budem z viery žiť život, ktorým Ježiš zaslúbil. A ja vám vyznávam, ja to vyznávam tu pred všetkými, že môj život v Kristovi do veľkej miery, kým som nepochopil toto zjavenie z listu Rimanom, bol na figu. A nikomu by som ho neodporúčal. Tak veľmi som sa snažil žiť svätý život a stále mi to nešlo. Pretože sliepka, pokiaľ verí, že je stále len sliepočkou, kohút verí, že je kohútom, nedokáže lietať, nedokáže naplniť ten Boží zákon. Preto je toto zjavenie tak nesmierne kľúčové. A teda, to, čo je dôležité, ak máš akékoľvek otázky, píš ich prosím do četu. Novú identitu, alebo teda tam na to slajdo, novú identitu môžeš jedine prijať. Spravodlivosť je poznanie, že si bol skrze Ježiša Krista prijatý svojim nebeským otcom, rovnako tak, ako sa dieťa spolieha na to, že bude prijaté svojim pozemským otcom. Ak môj syn, Dávidko, bude mať teraz v útorok 6 rokov, niečo zlé spraví a príde za mnou, povedzme, že vyleje farbu na stôl a myslím, že aj teraz Martinka s deťmi doma počúvajú a príde za mnou a myslí si, že
nejakým spôsobom si získa moju milosť, že bude sa búchať do hlavy a bude hovoriť, ja strašne hlúpy, ja strašne zlý, ja hnusný Dávidko, ktorý tu rozlial túto farbu po zemi, ja zlý, ja zlý, ja zlý, ja zlý. Myslíte si, že moje otcovské srdce sa bude v tom kochať? Rovnako verím, že Božie srdce, ktoré pozerá na teba a na mňa, sa nekochá, keď prichádzame za ním a hovoríme mu o tom, ja som len hriešnik, ja som len hriešnik, ja som len hriešnik, snažím sa, ale som taký zlý, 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 ja zlý, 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 zlý. Aký otec by sa z tohto tešil? Rovnako ako tretí bod sa hriešný človek nestáva spravodlivým, keď spraví dobrý skutok, tak sa ani zo spravodlivého nestáva hriešnik tým, keď spraví hriešný skutok. Skúsi predstaviť situáciu, že povedzme si, človek, ktorý je hriešný, nespravodlivý, nepozná Krista, a teraz nechcem byť nejaký extrémny, ale zabil svokru a deťom na ulici, ktoré stretol, im kopol ešte aj do psa. Už by si mal mať takú predstavu. Proste nespravodlivý človek, zlý človek od svojej podstaty. Ide cez prechod a tam vidí starú babičku. Babička s paličkou sa snaží prejsť na druhú stranu a tak tento človek, ktorý zabil svokru, kopol deťom do psa, si povie, tak ja jej pomôžem, spravím dobrý skutok. A pomôže babičke prejsť na druhú stranu. Moja otázka je, robí tento dobrý skutok z tohto vraha a nespravodlivého zrazu spravodlivého? Čo by ste odpovedali? Nie, nerobí. Ostáva naďalej nespravodlivým, ktorý možno spravil dobrý skutok. Prečo si možno myslíš, a ja som si to dlho myslel, že keď zhreším, potom ako som prijal Krista, uveril mu v srdci, vyznal ho svojimi slovami, potvrdil to vo vodnom krste, prečo si myslíš, že keď spravím zlý skutok, tak to zo mňa znovu robí hriešnika? Není toto taká kresťanská schizofrénia? Chcem ti povedať, že tak, ako sa z nespravodlivého nestáva spravodlivý tým, že spraví dobrý skutok, tak sa zo spravodlivého pred Bohom nestáva hriešník potom, ako spraví zlý skutok, alebo potom, ako zhreší. Pochopenie a prijatie tvojej identity skrze Krista je kľúčové pre svätý život. A tu je jedna veta, ktorú prosím, ak môžeš si ju niekde poznať. You cannot do what you don't believe you are. Nemôžeš robiť alebo žiť, hej, ťažko sa to prekladá do slovenčiny, to, čo v prvom rade neveríš, kým si. Sliepočka nikdy nebude lietať, nebude sa vznášať vo vysokých horách, pokiaľ stále verí tomu, že je len sliepočkou alebo kohút kohútom. Najprv musím veriť tomu, čo o mne Božie slovo hovorí, o tom, kým som, preto, aby som dokázal žiť spravodlivý život a prinášať ovocie spravodlivosti. A dnes stále vyznávaš svojimi ústami, že ja som len hriešnik, taký možno síce lepší a znie to veľmi pokorne, gratulujem ti, ale chcem ti povedať, že sa rúhaš Božiemu slovu. A možno z toho niekedy pramení aj tá naša vnútorná frustrácia. Zároveň chcem povedať to, že áno, ja som bol hriešnikom. Možno jedným, neviem či z najväčších, bol som hriešnikom, to je absolútna pravda, ale dnes som novým stvorením. Kedysi som bol otrokom hriechu, dnes som otrokom poslušnosti Kristovej. Úplne zakúpený jeho milosťou. Už viac nepatrím hriechu, ale patrím jeho milosti. Chcem vám povedať niečo o procese metamorfózy. O tom hovorí v podstate aj Pavol v 12. kapitole. O tom, ako človek nie je premenený tým, že sa viacej snaží, tým, že viacej maká, tým, že viac sa pôsti, ale je premenený tým, že dovolí Boha, aby premenil tvoju a moju mysel. A tento proces by som rovnako prirovnal životu pred tým, než sa z motýla stane motýl. Prečo bola
Prečo bola larva stvorená? Čo je potenciálom larvy? A máme tu možno aj nejakých biológov. Larva, hej, je nejaká husenica. Tá husenica sa zakuklí a tým výsledkom tejto premeny, o ktorej Pavol hovorí aj v Rímanom 12. kapitole, je táto premena, kedy sa z husenice, potom ako sa zakukli, stáva takýto nádherný motýl. To, čo ti dnes hovorím na základe Božieho slova z listu Rímanom, má ten istý potenciál pre tvoj a pre môj život. Ak sa dnes cítiš byť frustrovaný možno svojim kresťanstvom, svojou vierou, a možno sa cítiš ako tá larva, ako je ti fajn, som kresťan, keď korona dovolí, začnem znovu chodiť do zboru, nenadávam, nepijem, ale v podstate ten svoj kresťanský život si nejako veľmi nevychutnávam, stále bojujem s hriechom, stále mám mysel plnú hriechu, tak ti chcem povedať, že počúvaj aj dnes to, čo ti Božie slovo hovorí, pretože to, prečo si bol stvorený, nebolo to, aby si ostal zakúklený, zakúklená ako nejaká larva, ale aby si mohol rozprestrieť svoje krídla, pochopiť to, čo Ježiš vykonal na kríži za teba, kedy zamenil tú tvoju hriešnú prirodzenosť, vzal na seba náš hriech, vzal na seba hriešnú prirodzenosť, preto aby my sme sa stali spravodlivosťou Božou. Ale čas mi veľmi rýchlo letí, takže sa poponáhlam. Preto ďalej je napísané v Rímanom 5.20, že hriech už nad nami nevládne, ale milosť. Zákon nám bol daný, ako sme hovorili, aby poukázal na našu neschopnosť splniť ho. Zároveň tento zákon, Pavol hovorí o tom v 2. 3. kapitole a 4. oživil hriech, ktorý bol s nami a ktorý nad nami vládol. Doviedol nás do bodu frustrácie a absolútneho zúfalstva v snahe zvíťaziť nad našim hriechom, našimi vlastnými silami. A vďaka Bohu za to, že skrze zákon ani jeden z nás nemôže byť spasený. Ale práve naopak vidíme sa ako v zrkadle predtým, než príjmeme Božiu milosť, ako tí, ktorí svojimi vlastnými silami nič nezmôžeme, jedine padneme pred ním na kolena a voláme po spravodlivosti Božej ako po dare z milosti. Rímanom 5.20 je napísané, navyše k tomu pristúpil zákon, aby sa rozmohlo previnenie. Keď sa však rozmohol hriech, tam sa ešte väčšmi rozmohla milosť. Na jednej strane zákon zvýšil našu túžbu hrešiť, avšak na druhej strane nám poukázal na potrebu Božej milosti, ktorá je väčšia než náš hriech. Namiesto zákona, ktorý vládol nad nami pred našim znovuzrodením, má teraz v našom živote vládnuť a ovládať naše životy Božia milosť. A to je napísané v Rímanom 5.21, aby tak, ako hriech začal vládnuť a viedol k smrti, ospravedlnením vládla milosť, aby nad nami vládla milosť a viedla k večnému životu skrze Ježiša Krista, nášho pána. Preto, ak máš dnes problém v nejakej oblasti svojho života, možno odpustenie, nevieš odpustiť, možno uzdravenie, vyslobodenie, zabezpečenie, tak to môže byť tým, že si plne nepochopil, neuchopil túto pravdu, tejto radikálne dobrej správy, ktorú evanjelium je. Ale dobrá správa je to, že čím viac budeš rozjímať nad jeho milosťou, tým viac budeš môcť spočinúť v Božej láske. Čím viac budeš rozjímať nad svojim hriechom, tým viac budeš zúfalejší. Ale čím viac budeš rozjímať nad jeho milosťou, hádaj čo, hriech stráti svoje pazúre, stráti tú svoju atraktívnosť. A premožený jeho milosťou, už to nebude o tom, čo môžeš alebo nemôžeš, čo musíš alebo nesmieš, ale bude to o tom, že plný jeho milosti, to posledné, čo budeš chcieť robiť, je hrešiť, je zarmucovať svojho Otca na nebesiach. A toto preskočím, ale teda Pavol tak radikálne komunikuje tieto slova, že ako toto píše Rímanom, tak v 6. kapitole, ktorú sme si čítali v prvom verši, potom ako hovorí v 5. kapitole, že tak ako vládol hriech nad smrťou a aj milosť, aby panovala spravodlivosťou k večnému životu skrze nášho pána Ježiša Krista,
tak v 6. kapitole v 1. verši na to reaguje. A skúša si tak predstaviť možno to, čo teraz chodí aj vašou mysľou. Takže Vlado, ty sa mi snažíš povedať, že ak jediné, čo potrebujem ku svätému životu, je Božia milosť, chceš mi povedať, teda ako aj tu Pavol hovorí, že čím viac sa rozmohol hriech, tým viac sa rozmnožila milosť, že teda mám ďalej hrešiť? Je to jedno? Nezáleží na tom? Mám ďalej žiť ako hriešný život? A Pavol na to odpovedá v prvom verši 6. kapitole, hovorí, že čo teda povieme? Máme naďalej žiť v hriechu, aby sa rozhojnila milosť? On hovorí, vôbec nie. Lebo ktorí sme umreli hriechu, ako by sme mohli ešte žiť v ňom? A to je to, čím sa blížim k záveru a neviem, či to dnes celé stihnem, aby sme dodržali náš čas. Chcem ti povedať, že dnes, keď sa na seba pozeráš, to, čo ti pomôže stať sa slobodným, je to, keď budeš vidieť a považovať seba samého ako za mŕtvého a mŕtvu hriechu a živého a živú pre spravodlivosť. Prvých 5 kapitol sa Pavol snažil predstaviť Božiu milosť tak radikálnym a mocným spôsobom, že prirodzene musela vystať otázka v Rímanom 6.1. Čo teda povieme, máme zotrvať v hriechu? Vlado, ty mi tu kážeš nejakú lacnú milosť? Však milosť všetko prikrie, môžem spávať so svojou snúbenicou, môžem podvádzať na daniach, môžem robiť čokoľvek, keď sa nikto nepozerá, aby sa rozmnožila milosť. A ja ti hovorím, nie. To by bola tá lacná milosť. O tej tu dnes nehovoríme. Ale Pavol kázal evanjelium o milosti v nádhernej rovnováhe. Hej, žiadna lacná milosť. Ale napriek tomu vedel, akú otázku si teda jeho publikum kladie. A viackrát je to tu spomenuté. Asi trikrát sa spýta. Teda znamená to, že mám hrešiť? Je toto nejaká priepustka? Je toto nejaký lístok na hriech? A on hovorí, vôbec nie. Ale ak kážeme evanjelium tak radikálne, ako ho kázal Pavol, tak automaticky ťa to musí viesť k podobným otázkam. Lebo zrazu si uvedomuješ, ale takže ono to nie je vôbec o mojich skutkoch. Ono to nie je o tom, že by som si ja mohol zaslúžiť svoje ospravedlenie pred Bohom ani tým najsvetejším asketickým životom. Ale je to všetko plne závislé na Božej milosti, ktorá je Božím darom, dar spravodlivosti, ktorý prijímam vierou. A teda Pavlovou odpoveďou je to, že určite nie. A teda tu sa pozrieme na to, čo sa stalo pri tvojom znovu zrodení. Sme tu ako ľudia, ktorí sú učeníci. Verím, že si odovzdal svoj život Ježišovi, že si vyznal svoj hriech a prešiel si zo smrti do života. Ale čo sa teda reálne stalo? Tá prvá vec, ktorú si musíš uvedomiť, je to, že stal si sa mŕtvým voči hriechu. A ty si možno hovoríš, Vlado, tak to ma nepoznáš. Ja som až príliš živý, až príliš živá hriechu. Ale chcem sa na to s tebou pozrieť a na základe tohto textu z Rímanom 6.2, ktorý sme umreli hriechu, ako budeme ešte žiť v ňom? Ako by sme v ňom mali žiť naďalej? Naša stará hriešná prirodzenosť, ktorou sme sa narodili, bola ukrižovaná, zomrela a bola pochovaná v Kristovi. Wow, čo to v praxi znamená? Pri našom znovu zrodení, pri našom vodnom krste sme sa narodili s úplne novou prirodzenosťou ako nový človek, kde to, prečo sme boli stvorení, tak ako sme ako hriešní mali sklon ku hriešnosti, ako nový človek máme sklon ku spravodlivosti. O tom je Rímanom 5. kapitola. Tá ďalšia vec je to, že boli sme pokrstení v jeho smrť. Rímanom 6.3 hovorí o tom, ako Duch Svätý nášho starého človeka v momente nášho znovuzrodenia vložil do Kristovho tela, ktoré bolo pochované. A môžeme si to prečítať v Rímanom 6.3. Tu je napísané, či neviete, že ktorýkoľvek boli sme pokrstení v Krista Ježiša, v jeho smrť sme boli pokrstení. Teda boli sme pokrstení do Ježišovej smrti v zmysle 1. Korintianom 12.13. To je napísané, veď my všetci sme boli pokrstení jedným duchom v jedno telo, či Židia, alebo Gréci, či otroci, alebo slobodní.
a všetci sme boli napojení, oživení jedným duchom. V Kristovi sme teda mŕtvi hriechu. Tá hriešná prirodzenosť zomrela. A teraz ti to dokážem z Božieho slova. Krátkosť času, prepáčte, že idem cez to tak rýchlo. Jedna veľmi dôležitá vec, ktorú si musíme uvedomiť, je to, že keď Božie slovo hovorí o hriechu, nehovorí primárne o našich skutkoch, aj o našich skutkoch tmy. Hovorí o našom stave, hovorí o našej hriešnosti, hovorí o tom dedičnom hriechu, s ktorým sme sa narodili. Vždy, keď Pavol píše o hriechu, hovorí o našej hriešnej prirodzenosti, nie jednotlivých skutkov hriechu. Výnimkou je Rímanom 3.25, Rímanom 6.15 a Efežanom 2.3, kde hej, sa píše o jednotlivých skutkoch tmy a skutkoch hriechu. Čo teda vedie neveriacich páchať hriech, skutky hriechu, je ich hriešná prirodzenosť. Skrze Ježiša Boh ale jednal so samotným koreňom hriechu. A prosím, toto je najkľúčovejšia vec, ktorú dnes poviem. Jednal so samotným koreňom hriechu. Ježiš na kríž raz a navždy zobral nielen naše hriechy, minulé hriechy, prítomné a budúce. On na ten kríž zobral našu hriešnú prirodzenosť. Zobral náš hriech. Stal sa hriechom podľa 2. Korintianom 5.21 namiesto nás. Tam v Ježišovi na kríži bola ukrižovaná naša hriešná prirodzenosť. A ty svojim krstom sa stotožňuješ s tým, čo Ježiš spravil na kríži. A tam pochovávaš, preto aj keď človek ide pod vodu ponorením, sa stotožňuje, tak ako tu je to napísané, hej? Spolu s ním sme teda skrze krst pohrobení v smrť. Prečo? Aby tak, ako Kristus skriesený bol slávou mocou otcovou, preto aby sme aj my chodili, hej, ako vychádzame z vody, v novote života. Už nie v našej hriešnosti, ale v novote života, ako nové stvorenie. Stvorený v našom znovuzrodení pre spravodlivé skutky, ktoré Duch Svätý pre nás pripravuje na každý deň. A teda Ježiš, znovu v angličtine sa to ľahšie prekladá, went to the cross not just for us, but as us. Nešiel na kríž len za nás, ale išiel na kríž namiesto nás. Vtedy, keď vzal na seba hriech, inými slovami, našu hriešnú prirodzenosť, a vtedy volá na Boha svätého, ktorý je tak svätý, že žiaden hriech pri ňom neobstojí, a volá: Bože, Bože, prečo si ma opustil? Takže Ježiš nielenže zomrel za naše hriechy, to je úžasné, ale on zomrel namiesto nás. Naša hriešná prirodzenosť bola pochovaná na kríži, pokiaľ ty ju vierou príjmeš a prejavíš svojou vierou a svojim krstom. Ježiš doslovane a úplne zmaril telo hriechu, hriešnú prirodzenosť a bol vzkriesený z mŕtvych v novote života, nad ktorým už hriech nemá moc. A to je to, čo je napísané v Rímanom 6, 5 až 6. Keď sme sa stali jedno s ním podobnosťou v jeho smrti, práve tak jedno s ním budeme aj podobnosťou vzkriesenia. Vediac, že náš starý človek, je naša hriešná stará prirodzenosť, spolu s ním bola ukrižovaná, aby bolo zničené hriešne telo, hej, tá hriešná prirodzenosť, tak, aby sme už viac neboli otrokmi hriechu. A teda týmto končím. Skrze Krista sme spolu s ním mŕtvi hriechu a budeme takým, ako on, podobnosťou vzkriesenia, vtedy, keď toto, čo vám dnes hovorím, to, čo vám čítam z listu rímským, čo Pavol napísal, keď to pochopíš, keď to príjmeš, keď sa preto rozhodneš vo viere, že náš starý človek už bol spolu s ním ukrižovaný. A ukončím čítaním tohto textu z Rímanom 6, 7 až 11, lebo ten, kto zomrel, je už ospravedlnený od hriechu. To, čo sa tu hovorí, nie je to, že keď zomrieš, keď budeš mať 80, 90, 100 rokov, to by ti veľmi nepomohlo žiť svätý život tu na zemi. Rozumieš? V nebi nebudeš mať problém hrešiť, pretože tam nebude, tam hriech nebude mať miesto.
to, čo potrebujem vedieť, je teraz tu, keď zvádzam svoj život so svojou sexualitou, so svojimi pokušeniami, s tým všetkými pascami, ktoré sú vokol mňa. A preto tu je napísané, ten, kto zomrel, hej, o čom sa tu píše, je ten, kto sa stotožnil s Ježišovou smrťou na kríži, do ktorej Ježiš pochoval tvoju hriešnú prirodzenosť, tvoj a môj hriech, je už ospravedlnený od hriechu. Preto prosím, nehovor o sebe naďalej, že si hriešnik, pretože potom by toto o tebe neplatilo. Ospravedlnený od hriechu, ale ak sme zomreli s Kristom, veríme, že budeme s ním aj spolu žiť, vediac, že Kristus vstanúc z mŕtvych už viacej nezomiera a smrť viacej nepanuje nad ním. Lebo čo zomrel, hriechu zomrel raz a navždy a ten, čo žije a tá, čo žije, žije Bohu, žije pre Boha. A tak aj vy rozmýšľajte o sebe, tak aj vy súte o sebe, že ste mŕtvi hriechu, ale živí Bohu v Kristovi Ježišovi, v našom Pánovi. A ja teda ukončím dnešnú lekciu tu, pretože vás vidím veľmi maličkých a už vás chcem vidieť vo vašej plnej kráse. A ak dnes toto slovo k tebe hovorilo a k tebe otriaslo, aj keď ho možno ešte nevieš uchopiť v plnej jeho sile, môžeš mi len krátko zamávať? Môžeš mi dnes zamávať, môžeš spolu so mnou sa pridať k tomu prehláseniu, že ja už viac nie som otrokom hriechu? Ja už viac nie som otrokom hriechu, priatelia. Ja viem, že sa ľahšie spieva, už nie som strachu otrokom, ale prosím, zložme pieseň aj o tom, že už nie som hriechu otrokom. Ja som mŕtvy hriechu a som živý pre spravodlivosť. Bol som otrokom hriechu. Bol som dieťaťom tmy. Bol som dieťaťom nepriateľa, diabla, ale dnes som Božím synom, som Božou dcérou. Dnes som otrokom jeho milosti a poslušnosti. Hriech nado mnou strátil moc. To neznamená, že už nikdy nezreším, to neznamená, že nespravím nespravodlivý skutok. Ale prosím, prestan žiť v tej schizofrénii toho, že každý hriešný skutok z teba znovu robí hriešnika. To, čo ťa robí spravodlivým pred Bohom, nie sú tvoje skutky. Ani tie dobré, ani tie zlé. To, čo ťa robí spravodlivým pred Bohom, svätým pred ním, je to, že sa aj dnes rozhodneš prijať tento dar jeho milosti, že Ježiš nie je mojou silou, ani nie mojimi skutkami, ani nie mojou snahou, ale skrze tvoju milosť, tento dar spravodlivosti, ktorý dnes prijímam vierou, som ospravedlený. A priatelia, nemáme čas ísť teraz ďalej, ale chcem ti povedať, že to ovocie už zrazu nemusíš rodiť ako nejaká snaha žiť svätý život a tak strašne sa trápiš, ale zrazu pokoj, radosť, spravodlivosť, trpezlivosť, neha, sebaovládanie, pramení z Božej milosti, ktorá ťa nesie každý jeden deň a dáva ti silu žiť posvetený život. Amen. Spravodlivých skutkov. Priateľ, je v tom obrovský rozdiel. Ak sa snažíš svojimi skutkami niečo si vydobiť, budeš frustrovaný, sklamaný, tak ako som bol ja celé roky môjho života. Ale dnes viem, že nežijem už ja, žije vo mne Kristus. Ak ma niekto pohovára, ak niekto o mne niečo píše, moje staré ja by reagovalo, ale hádajte, čo moje staré ja už nežije. Moje staré ja by sa hádalo, moje staré ja by išlo do bulváru a tam si to s nimi vybavilo. Ale vo mne už je Kristus. A preto ja už nemusím byť ovládaný svojimi hriešnými pudmi, ale môžem žiť v jeho spravodlivosti a pre spravodlivosť. Chcem vás pozvať teraz, že by sme sa mohli modliť jedni za druhých a možno len spracovať to, o čom sme hovorili aj teraz. Na pár minút chcem, že by sme sa dali do malých skupinek, ale prosím, aby ste ostali s nami, pretože mám pre vás ešte pripravené niečo v závere. Takže na pár minút, asi na 15 minút, otvorím naše breakout rooms alebo naše malé skupinky. A tam len ťa chcem pozbudiť, že by si mohol možno tvoje prvotné myšlienky tak sa podeliť s niekým, s ďalším jedným, dvoma ľuďmi.
a dám nás do skupín po troch, štyroch a potom prosím si, žehnajte jeden druhému. Vy, ktorí toto zjavenie už máte, a prosím, ja tu nehovorím teraz o nejakom gnosticizme, že wow, ty už nehrešíš, vôbec nie. Všetci sme nedokonali ľudia, ktorí v mnohom padajú. Ale ak už dnes kráčaš v tomto poznaní, že vieš, že áno, v mnohom zlyhávam, ale skrze Ježišov obeť, ja som Božou spravodlivosťou, 2. Korinťanom 5.21, tak žehnaj tým, ktorí dnes možno ešte sa trápia nad tým, aký som ja zlý, aký som ja hriešný, Ježiš, ako, a ešte si možno myslím, že Bože, toto sa ti páči, v tomto sa ty kocháš. Ja ti chcem povedať, že nie, nekochá sa v tom. Kochať sa bude v tom, keď príjmeš vierou jeho dar spravodlivosti. Aj dnešný deň, že v Rímanom 12, na to, akože Pavol sa dotýka aj tohto, kde hovorí, že teda vydávajte svoje tela v živú svetu Bohu, príjemnú obeť, vašu rozumnú to službu Bohu. A myslím, že to je veľmi dôležité jedna vec, ktorá sa mení, pretože ak ste vyrastali v takom tradičnom možno rozmýšľaní, tak akoby tam sa tvoje telo dávalo do role tvojho nepriateľa. Hej? Pred našim znovuzrodením telo si pýta proti duchu, ale zároveň, ak my príjmeme Krista, tak je napísané, že my sme sa stali, hej, jeho chrámom a aj naše telo máme vydávať v živú svetu Bohu príjemnú obeť. Preto, ak aj chceš žiť posvetný život, nepomôže ti, keď budeš nenávidieť svoje telo. Hej? Niekedy aj toto bolo považované za určitú známku duchovnosti, že nenávidíš svoje telo. Ale práve naopak, znovu zrodenému človeku, prijatím aj tvojho tela, to, kým si, zmierením, prijatím toho, že takéto ma Pán stvoril, tak aj tvoje údy, tvoje telo sa stávajú nástrojom pre spravodlivosť, už nie viac pre hriech. A musel by som to teraz nájsť aj v Rímanom, kde ako o tom Pavol píše, ale v tom je ten rozdiel, že úprimne nad hriechom nezvíťazíš tým, že budeš nenávidieť svoje telo. A asi viacerí by ste povedali, že toto nepomáha. Ale ako je obnovený duch, ako ožije duch, ako sa začína obnovovať tvoja mysel, tak aj tvoje telo sa podáva duchu, hej? A už nie telo panuje nad duchom, ale duch panuje nad telom. Ak chcete nejaký postreh ešte k tomu, Rímanom 6.19, ďakujem, Euka. To, čo som hľadal tam o tých údoch, a tam je napísané, že Rímanom 6.19, že a po ľudsky hovorím pre mdlobu vášho tela, lebo tak, ako ste vaše údy vydali do služby nečistote a nepravosti a aby ste páchali nepravosť, tak teraz, hej, teraz ako nový človek vydávajte svoje údy do služby spravodlivosti, aby ste došli posvetenia. Ďakujem veľmi pekne. Lebo keď ste boli otrokmi hriechu, boli ste slobodní voči spravodlivosti, hej, a tak ďalej. Takže teraz už moje údy nie sú nástrojom diabla, ale mám ich vydávať do služby spravodlivosti. Evi, ja možno poviem, že možno aj to, o čom sme dnes hovorili, ak to začneš aplikovať do svojho života, tak zistíš, že ten hriech naozaj začne strácať svoju moc. Pretože tie ďalšie kapitoly, ja na to teraz nemám čas, ale listu Rímanom hovoria práve aj o tom motíve. Hej? A ja pred vami všetkými vyznávam, že ja som nebol schopný víťaziť nad hriechom, kým jediné, čo som mal, bolo to, že som sa považoval za hriešnika a zákon mi stále dáva len to zrkadlo, ako to všetko nezvládam. A to je rola zákona. Vlastne ukázať mi, že ja som nepolepšiteľný bez spasiteľa a kým som veril tomu, že som stále hriešnikom, tak som hrešil z viery. Pretože človek robí to, čo mu verí, že je. Ak ja mám vnútorné presvedčenie, že ja som hriešnikom, môžeš bojovať ako chceš, ale koniec koncov pes sa vráti k svojmu vývratku, sliepka sa vráti ku svojmu zrnu, ty sa vrátiš ku svojmu hriechu,
pretože vnútorne stále veríš tomu, že to je to, kým som, a preto budem hrešiť, lebo som hriešnik. Preto ja ťa veľmi povzbudzujem, to, o čom sme aj dnes hovorili, zober do svojho srdca a uvedom si to, že nie je zákonom, ani nie svojou schopnosťou, ale Božou milosťou, ja som Božie dieťa, Boží syna, Božie dcera. A motív je pre Pána dôležitejší než tvoje skutky. Dokonca aj to, prečo nehrešíš, je pre Pána dôležitejšie než to, že ako hrešíš, do akej miery. Ak by som ja mal žiť pod zákonom, ak poviem taký len krátky príklad, ak pristupuješ napríklad k veciam, ako je sexuálna čistota pred manželstvom, len z pohľadu zákona, väčšina ľudí to nezvládne, ak áno, veľmi sa bude trápiť. Ale ak ja pristupujem k veciam, ako je napríklad, že sex patrí do manželstva z pohľadu, že ale my sme Božie deti a on to najlepšie stvoril pre nás, tak vtedy mám silu vytrvať a víťaziť nad pokušením a nad